Po rekonštrukcii budem vložiť ďalšie a ďalšie peniaze. A potom ďalšie peniaze. Zrobíme to tie zmeny, co chcel farár Strunaty. Bude bitcoinová kasička na odpustky. Neprehľadné sklo v spovedelníci. Napojené na Wi-Fi. Po spovedzi vyjdu všetky informácie o hriešníkovi na papíru. Dvere na senzor. Všetky farníci budú očipované. Strunaty by mal radosť. Bol to vizionár. Ty si robíš srandu s bohatstvom? A vraj si aj starostovi Sobkovi povedal, že prispievaš na kostol a preto ti musí dať zakázku na revitalizáciu parku. Braňo by už mal šedze z válce s našimi svätými peniažami. Pokojuť. Dobre, že si tu. O 6:00 zrobíme prvé slavnostné hrabnutie bagra na obnovenie práce. Budete ready, hej? Hej, ale... Nepodpíšeme sebe pred cyklem nejaký papír? Papíry a zmluvy sú pre ľudí, v ktorí sebe navzájom neveria. A táto stavba je predsa o viere, nie? No. Vymyštice, kde to bude dobre vidno? Dajte to tam. Dajte to tam. Tam. Niekto je dobre vidno. A večer zrobíme kultúrny program.